Ráno som si dal nalačno dve kávy, k tomu cigaretka už mi trávi. Zmeškal som MHD, nemám na taxi, ani som nesral, o 7 mám byť v kancli. Šéf ma dlho čakal, hovorí, že som sklamal, stále ma chce v práci, no nedá viac peňazí. Je mu na to, aby skapal, do kokosov mu vynadal. Jediné, čo ma trápi, dlhy nemám ako splatiť. Zlý deň príde zdarma, lepšie bude zajtra. Zlý deň, moja karma, lepšie bude zajtra. Káva za posledné prachy, tam sa nejaká čajka fotí a zdrapne toľko za storky, čo ja za rok nezarobím. Tak idem za ňou a vravím, chod do normálne roboty, na hajzli insta otvorím a samé dovolenky. Auto na leasing, pokazilo sa mi, nemáš kidlo požičať, do zajtra ti vrátim. Písali mi chalani, že či ideme na party, no ja mám len našu, čo od výplaty do výplaty. Yeah. Zlý deň príde zdarma, lepšie bude zajtra. Zlý deň, moja karma, lepšie bude zajtra. Zlý deň príde zdarma, lepšie bude zajtra. Zlý deň, moja karma, lepšie bude zajtra. Áno, šéfe? Áno, môžem ostať zajtra dlhšie v robote. Vidíme sa. Čo ty máš, čo čakáš kaviárky, mi dáš 5 eur, či čo? Sem. Prepáč, čo rozosmiem. Stretli sa.